Ocinko, starky i mamičky, ľúbime vás najviac na svete, lebo ste naše najlepšie zlatko. Ocko išiel do obchodu, kúpil mi nové šaty. Šaty boli rúžové s hviezdičkami. Oco opraví auto a opravuje všetko, aj hráčky opravuje. Išiel oco do býva v meste. Ocinko hneď Eteu navolal Filipom, aby ich nachoval hneď trávičkou.